Pred vyše 400 rokmi vyrástlo v rázovitom kopaničiarskom kraji na ceste medzi stredovekými hradmi Brančom a Čachticami mesto Myjava. Osídľovali ho obyvatelia z južných častí Slovenska, ktorí utekali pred Turkami. Rozvoj remesiel v druhej polovici 17. a začiatkom 18. storočia výrazne ovplyvnil život malého mesta. Postupne vznikali rôzne remeselné cechy. Najmä špeciálni remeselníci, pytlikári, preslávili svojimi plátnami na osievanie múky Myjavu nielen v Uhorsku, ale aj v rakúskych, českých a nemeckých krajinách. Horšie to už bolo s priemyslom a obchodom. Chýbalo spojenie s okolím. Obyvatelia trpeli chronickou nezamestnanosťou a masovo odchádzali za prácou ďaleko za hranice, väčšinou až za oceán. Až v roku 1923 sa tu začala stavať železnica a tým pribúdali i nové pracovné príležitosti. Biedou a lopotou ťažko skúšaní obyvatelia Myjavy sa výrazne zapísali do novodobej histórie národného obrodenia. Či už to bolo v revolúcii slovenského národa, keď v roku 1848 bola Myjava centrom povstania, alebo účasťou v československých légiách v prvej svetovej vojne, či napokon v obetiplnom boji proti fašizmu. Mnohí pamätníci však za jeden z najvýznamnejších medzníkov v živote mesta považujú rok 1937, keď sa na Myjave začala výstavba továrne na armatúry, dnešná Slovenská armatúrka. Predchodcom tohto podniku bola firma Tauš a Spieváček, ktorá vznikla roku 1931 v Petržalke. Vyrábala lustre a petrolejové lampy pre železnice. O 5 rokov neskôr sa pod novým označením Tauš rozširuje výroba o mosadzné stavebné kovanie a neskôr o bytové armatúry. Po prechodných ťažkostiach v období rokov 1929 až 1932 sa vyrábané armatúry postupne dostávali na vysokú technickú úroveň a firma získava vedúce postavenie vo výrobe bytových armatúr v prvej Československej republike. V roku 1937 urýchlene postavila firma Tauš nový závod na Myjave a s celou výrobou sa sem presťahovala. Konjunktúra v rokoch 1939 až 1943 priniesla prudký nárast výroby a popri armatúrach opúšťali závod aj súčiastky pre zbrojný priemysel. Po druhej svetovej vojne sa podnik ďalej rozrastá, rozširuje sa výroba skrutiek a pribúda výroba ventilov do duší. Prudkým rozmachom bytovej výstavby sa značne rozširujú aj výrobné kapacity slovenskej armatúrky Myjava. Zavádza sa výroba súčiastok a finálnych výrobkov z plastov. Podnik sa sústreďuje na inováciu a zavádzanie progresívnych výrobkov. Veľký dôraz kladie na modernizáciu technologických zariadení. V nasledujúcich minútach by sme vám radi ukázali, ako vyzerá slovenská armatúrka Myjava dnes. Odliadky z Mosadze sa v slovenskej armatúrke začali vyrábať krátko po jej založení. Najprv technológiou odlievania do piesku, pomocou ručne vyrábaných pieskových foriem a jadier s prípravou tekutého kovu v šachtových peciach. Zvyšovanie výroby si však vynútilo progresívnejšie technológie. Pieskové jadrá pre polotovary odlievané do kokýl sa dnes vyrábajú v automatickom cykle metódou hotbox na strojoch Šalko. Moderné technológie zasiahli aj do odlievania armatúr. Na strojoch IMR typu C50 a C100 je to gravitačné odlievanie a na stroji BP240 je kokyla plnená zo spodu pomocou tlaku vzduchu na hladinu taveniny v peci.
Popri zlievárenskej technológii sa rozvíja i technológia kovania mosadzných súčiastok za tepla. Kuje sa na trecích a kľukových lysoch pomocou nástrojov na dutinové kovanie s vertikálnym alebo horizontálnym viaccestným predkovaním dutín. Medzi najproduktívnejšie technológie kovania súčiastok maticového typu patrí výroba na trojpolohovom vodorovnom kovacom automate firmy Hatebur s výkonom až 150 výkovkov za minútu. Veľká časť produkcie polotovarov zo zlievárne a kováčne sa využíva na výrobu vo vlastnom podniku. Osobitnú kapitolu vo vývoji podniku tvorí výroba rozvodných a regulačných armatúr a armatúr na vykurovanie. Telá a kužele plynových kohútov opracúva dnes jednoúčelový dvojvretenový stroj tak presne, že odpadá následné zabrusovanie na tesnosť kužeľa s telom. Tento stroj je určený na opracovanie telies prechodných ventilov a dokáže vyrobiť 4000 kusov za 8-hodinovú pracovnú zmenu. Jednoúčelový stroj opracúva 2 vretenovody súčasne a automaticky si ich nakladá a vykladá z čeľustí. Prechodné ventily sa kompletujú na montážnej karuselovej linke. Výkon tohto automatu je zhruba 2000 kusov za zmenu. Ďalší z jednoúčelových strojov opracúva telá termostatických radiátorových ventilov. Zariadenie na montáž regulačného mechanizmu pracuje tiež v automatickom cykle. Okrem vysokého výkonu zaručuje i vysokú kvalitu zmontovaného mechanizmu. Na kompletné zmontovanie termoregulačných hlavíc sa používajú hniezdové poloautomatické pracoviská. Rozvodné a regulačné armatúry tvoria v súčasnosti najväčší podiel výroby v tejto prevádzke a termoregulačné radiátorové ventily patria z hľadiska úspor tepelnej energie k najprogresívnejším a najperspektívnejším výrobkom podniku. Najväčším výrobným celkom slovenskej armatúrky je výroba zdravotníckych armatúr. Pri mechanickom obrábaní tu dnes popri jednovretenových dominujú moderné viacvretenové automaty a jednoúčelové stroje. Viacvretenové automaty Schütte opracúvajú súčiastky pre vršky batérií. Tieto stroje opracúvajú tvarové dielce armatúr. Majú 3 vrtacie a 3 závitové jednotky a pracujú v poloautomatickom cykle. Iný jednoúčelový stroj opracúva 2 telesá batérií súčasne. I pričinením strojov vyrobených priamo v slovenskej armatúrke sa podstatne zmenila práca v brúsiarni. Tento stroj je napríklad konštrukčne riešený na brúsenie telies batérií po celom obvode na jedno upnutie. Stroj na brúsenie rukovetí má 24 vretien a 10 jednotiek a pracuje v poloautomatickom cykle. Sú však ešte aj tvarovo tak náročné súčiastky, ktoré sa musia brúsiť ručne. Dva výtoky sa leštia súčasne na poloautomate, ktorý obsluhujú 2 pracovníci. Revolučnou premenou prešla najmä technológia povrchových úprav. Dnes je pýchou podniku automatická pokovovacia linka Blasberg.
Dielce armatúr sa tu niklujú a chromujú vysokoproduktívne a v čistom prostredí. Automaty sa dostávajú do popredia aj pri montáži zdravotníckych armatúr. Napríklad na tejto rotačnej krokovej linke sa zmontuje za zmenu 4000 kuželiek a na pozdĺžnej krokovej linke 3800 vrškov. Batériové uzávery, tzv. Kartuše, sa pred ultrazvukovým zváraním montujú na hniezdovom pracovisku. Záverečnými operáciami sú kompletné zmontovanie batérií, ich odskúšavanie a balenie na pozdĺžnej pásovej linke, na konci ktorej vychádzajú výrobky úspešne reprezentujúce meno podniku. Patria medzi ne i tieto jednopákové batérie. Neodmysliteľnou súčasťou slovenskej armatúrky sa od 50. rokov stalo aj spracovanie plastov. Technológiou vstrekovania sa na strojoch firmy Engel a strojoch domácej výroby so značením CS spracúvajú technické termoplasty. Nosným programom sú sanitárne výrobky, záchodové sedadlá, splachovacie nádržky, zápachové uzávierky a súčiastky armatúr. Mikroprocesorom riadený vstrekovací lis napríklad vyrába mimoriadne zložitú a na presnosť náročnú súčiastku do programátora automatickej práčky. Tvarovo náročné zápachové uzavierky sa vyrábajú v zložitých formách s hydraulickými ťahačmi jadier. Plavákové ventily sa montujú na oddelenom pracovisku. Každý ventil musí absolvovať tlakovú skúšku. Splachovacie nádržky sa kompletujú priamo pri vstrekovacích lisoch. Okrem spomenutých výrobkov sa na veľkogramážnych strojoch vyrábajú prepravky, technické výlisky na svietidlá, chladničky i mrazničky. Súčasťou výrobného programu podniku je aj výroba súčiastok pre automobilový priemysel. Vysokovýkonné jednoúčelové poloautomaty opracúvajú naraz 8 kusov diskových matíc. Rozvinutá mechanizácia je charakteristická i pre výrobu veloventilov. Výkonné viacvretenové automaty opracúvajú dielce na perové vložky. Tie sa montujú na 3 strojoch. Jeden navlieka tesnenie na kúžeľový diel, druhý zabezpečuje predmontáž ihly s tesnením a tretí finálnu montáž perovej vložky. Aj montáž hadičiek na hustýlky zabezpečujú poloautomatické jednoúčelové stroje. Z malej mijavskej fabričky vyrástla moderná prevádzka, ktorá je dnes v Československu jediným výrobcom všetkých druhov autoventilov, motoventilov, veloventilov, hadičiek a diskových matíc. Celá strojárenská výroba v slovenskej armatúrke by bola nemysliteľná bez náradia. Preto sa o nástrojárni hovorí aj tu ako o srdci podniku. Nečudo, veď odtiaľto vychádzajú špeciálne náradia pre všetky ostatné prevádzky.
Či už hovoríme o reznom náradí, o meradlách, kokylách, jadrovníkoch, zložitých strihacích nástrojoch alebo o formách na plastické materiály, to všetko je výsledkom zručnosti a pohotovosti nástrojárov a úmnosti i výkonnosti moderných obrábacích strojov. Uplatňujú sa tu aj nekonvenčné metódy elektrochemického a elektroerozívneho obrábania. Hlavnými predstaviteľmi týchto pokrokových technológií sú elektroiskrová hĺbička a drôtová rezačka od firmy Nassovia. Výsledkom sú veľmi presné nástroje, ktoré značnou mierou prispievajú ku kvalite produkcie celého podniku. Významným faktorom, podstatne ovplyvňujúcim úroveň mechanizácie a automatizácie v podniku, je aj výroba špeciálnych jednoúčelových strojov a zariadení. Pozornosť konštruktérov sa sústreďuje najmä na oblasť mechanického obrábania, brúsenia a montáže. Okrem týchto zariadení sa v podniku vyrábajú aj striekacie priemyselné roboty. O tom, aké dôležité miesto má slovenská armatúrka Myjava v československom všeobecnom strojárstve, najviac povedia samotné výrobky. Sú najlepším dokladom úmu a zručnosti pracovníkov podniku, sú najlepšou vizitkou myjavskej armatúrky. Nuž nechajme ich, nech v závere našej prechádzky podnikom prehovoria sami tou svojou rečou.